Vážení páni poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán predseda Nitrianskeho samosprávneho kraja, vážený pán starosta obce Skycov, ctení účastníci priamých bojov v rámci Slovenského národného povstania, milí obyvatelia obce Skycov a účastníci dnešného pochodu. Sú miesta, na ktoré sa vždy rád vraciam. A tieto prekrásne miesta sú jedným z nich. Majú neopakovateľnú atmosféru, ktorú im vtisla nádherná okolitá príroda, ale aj udalosti, ktoré sú spojené so slávnou históriou nášho národa, nášho milovaného Slovenska. Preto som úprimne rád, že sa môžem zúčastniť aj tohto ročného turistického pochodu náučným partizánskym chodníkom Skycov Zlatno pri príležitosti osláv 65. výročia Slovenského národného povstania. Je pre mňa cťou, a ak iste aj pre vás všetkých, pripomenúť si v dnešný deň významné udalosti, ktoré sa odohrali tu v okolí nádherného pohoria Tríbeč počas druhej svetovej vojny. Dovolte mi, aby som sa v tejto chvíli zamyslel nad významom Slovenského národného povstania, ktoré je jedným z hlavných zdrojov tradícií nielen nášho štátu, ale aj našich ozbrojených síl. Bolo to 29. augusta 1944, keď sa slovenský národ so zbraňou v ruke vzoprel proti prichádzajúcim nacistickým okupantom a proti domácemu totalitnému režimu. Slováci sa tak zaradili k národom a národnostiam spojených v protihitlerovskej koalícii, čím nepochybne preukázali svoju morálnu a politickú zrelosť. Pri organizácii a uskutočnení vojenských cieľov povstania a pri obrane povstaleckého územia proti sústredenému náporu nemeckých vojsk zohrali rozhodujúcu úlohu vojaci sformovaní do 1. Československej armády na Slovensku. Túto vojenskú silu zhruba 60 000 mužov doplňali tisíce dobrovoľníkov, partizánov, príslušníkov partizánskych skupín a oddielov, ktoré sa začali formovať ešte pred vypuknutím povstania. V partizánskych jednotkách, brigádach, popri Slovákoch, boli aj sovietskí, francúzski, českí, maďarskí, poľskí partizáni, vojaci, ale aj mnohí príslušníci iných národov, ktorí sa zapojili do protifašistického boja na našom území. Slovenské národné povstanie malo nielen vojenský, ale aj politický význam. Deklaráciami Slovenskej národnej rady, ktorá bola ústredným politickým orgánom, pôsobiacim na povstaleckom území, sa Slováci prihlásili k myšlienke demokracie a sociálnej spravodlivosti. A tak, ako si to cítili pred 65 rokmi aj občania Skycova a Zlata. Túžba po slobode, túžba vyhnať fašistických okupantov z vlasti a zbaviť ju totalitného režimu, mnohých z nich prinútila chopiť sa zbraní. V období Slovenského národného povstania sa stali priamými aktérmi a svedkami zápasu nášho ľudu za slobodu a demokraciu. Nemálo z nich v tých ťažkých dňoch leta a jesene roku 1944 prišli o to najcennejšie, čo človek má, o ľudský život. Vzdajme preto hold a úctu tým, ktorí bojovali za demokraciu a slobodu a priniesli v tomto boji tie najťažšie obety. Osobitne by som chcel vzdať úctu a hold všetkým skycovským partizánskym obetiam, ako aj obetiam z radov civilného obyvateľstva, ktoré zahynuli počas zúrivého a nemilosrdného vyčíňania fašistických okupantov. S pietou a so smutnou spomienkou si pripomíname aj tie hrozné dni skorej jary v roku 1945, keď v malebnej obci Skycov vypálili nemecké jednotky viac ako 200 domov a príbytkov jej obyvateľov. Bola to tvrdá a surová pomsta za to, že obyvatelia tejto obce a celého regiónu sa už od začiatku bojov SMP aktívne zapojili do jeho priebehu. Vážení antifašisti, vážení občania obce Skycov, ctené dámy, vážení páni, vážení prítomní. Tradícia Slovenského národného povstania vybavila Slovensko morálnym kapitálom, z ktorého potom ťažilo v nasledujúcich 10 ročiach po roku 1944 a ťaží tak dodnes.
Bokom nestoja ani naše súčasné ozbrojené sily, ktoré sú úzko spojené s občanmi a tradíciami pokrokovej histórie Slovenska. V čase najväčšej krízy európskej civilizácie v 20. storočí sa veľká časť Slovákov organizovane a uvedomele postavila na stranu slobody a pravdy. Krajina vzala svoj osud do vlastných rúk, cieľom byť nie objektom, ale subjektom dejín. Nech je preto aj 65. výročie vypuknutia Slovenského národného povstania pre nás sviatkom, ktorým preukazujeme úctu základným hodnotám, na ktorých stojí moderná slovenská štátnosť, ako aj všetkým, ktorí za tieto hodnoty bojovali. S úctou a vďakou spomíname na odvážnych vojakov a partizánov, najmä však na tých, ktorí v Slovenskom národnom povstaní prišli o svoj život. Čest ich pamiatke.